Fanúšikovia, čitače kníh a rôznych tabletov určite už tušia, čo mám v ruke. Je to Kindle Fire HDX tablet, 7-palcový Full HD tablet, 1920x1200 pixelov, takže veľmi jemný prístroj. Na Amazone stojí 244 dolárov, existuje však v rôznych pamäťových verziách, či už ako 16 GB verzia, 32 alebo 64, takže tá cena samozrejme sa trošku mení. Je tu operačný systém Fire OS 3.0, je to svižný systém a som milo prekvapený aj hardverom a spracovaním. Tie skosené zadné steny sú veľmi praktické, tu mám aj dva stereo reproduktory, regulácia hlasitosti, pekne keď čítam a počúvam hudbu, môžem to robiť takto brúškami prstov, tu mám vypínač. V bočnej stene sa nachádza ešte audio jack, tu je nejaký slot asi na SIM kartu. Prostredie je veľmi rýchle, svižné, samozrejme obrazovka lesklá, ako je to na všetkých tabletoch dnes. Tu mám vždy v ponuke, tak napríklad môžem spustiť nejaký internetový prehliadač. Tu máme otvorené aj Fony.sk. Ten displej je naozaj mimoriadne jemný a radosť je na ňom čokoľvek čítať a pozerať. Tuto máme vždycky ponuku tlačidiel, návrat domov. Som milo prekvapený, že stále sa na poli tabletov dá vymyslieť niečo nové a keď ide o tento produkt, tak nevidím dôvod, prečo ho nezaradíme si to najlepšie na svete. Najmä ak radi čítate knihy a hľadáte niečo aj na čítanie knih, ale aj na bežnú prácu s internetom a podobne. Takže Kindle Fire HDX, super vecička. Teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber.